Tak čaute ľudia, dúfam, že teraz v piatok ešte niekto sleduje a už nie ste vonku a niekde na party, pretože dneska mám v podstate suma sumáru, mám taký veľký sumár udalostí, ktoré sa udeli za posledné dni a takú skladačku informácií, ktorú by ste myslím, že mali počuť, ako to vnímam. Okrem dnešných správ budem hovoriť o správach, ktoré sa udeli za posledné dni, v podstate posledné hodiny. A dám tomu nejaký celistvý obraz, prečo vlastne ten Bitcoin sentiment stále posilňuje. Keď ja teraz vidím vlastne 7473, tak táto cena vlastne odpovedá tomu testu 7200-300, o ktorej som rozprával, aby som povedal až ako rit na šerbel prakticky momentálne sa tu s veľmi nízkou volatilitou držíme na tej úrovni, pričom ale objemy narastajú a očakávam proste pumpy smerom nahor. No, čím by som začal, tak by som začal by som asi dnešnými správami, ktoré prišli priamo z New York Stock Exchange od NYSE. A tá správa hovorí o tom, že prosím pekne, NYSE also partners with Microsoft launch cloud-based crypto platform. Majiteľ New York Stock Exchange, alebo respektíve partner tejto burzy v New Yorku, respektíve je tu partnerstvo s Microsoftom, ktorý poskytuje cloudové riešenie, teda jednoduché riešenie v cloude pre spustenie krypto platformy. Celý ten článok, keď vám tu vlastne ukážem, prakticky samozrejme hovorí o inštitucionálnych traderoch, inštitucionálnych peniazoch, hovorí sa o tom, že budú sprístupniť bežnému konzumentovi alebo veľkým investorom. No a vytvára sa akási Trusted Market Infrastructure, teda bezpečná infraštruktúra pre trh. Táto správa v podstate zrnko v piesku aj ostatných správ, ako to BitMEX. BitMEX, ktorý, ak sa nemýlim, včera potichu spustil swap kontrakty na Ethereum. Inými slovami, futures kontrakty na Ethereum, ktoré sú tradovateľné s Bitcoinom. Čiže, a samozrejme, podstatná informácia leverage 50. Predpoklady sú také, že vlastne to bude najviac tradovateľný kontraktový pár, tým pádom pár s najväčším objemom na BitMEXe vôbec. Čo samozrejme opäť len prispieje k tomu, že teda vlastne Bitcoin bude nakupovaný, preto napríklad sa obchodovalo Ethereum a celkovo v podstate takisto ako je Bitcoin matka celého kryptotrhu, tak Ethereum je matka všetkých altov, ako to môžeme hovoriť v pozitívnom samozrejme trende, pretože Bitcoin kráľuje všetky. Čo som si vlastne uvedomil za posledné dni a čo som si vlastne pospájal, tak pri sledovaní videa pozeral som rozhovor s členkou SEC, ktorá pracuje v Security Exchange Commission asi pol roka. Tak v tomto rozhovoru v podstate ona nevylúčovala predčasné schválenie ETF. Není podstatné, či vlastne ETF, teda Exchange Tradable Funds, sú schválené už teraz, alebo budú neskôr. Je podstatné to, že správy typu, že môžeme ich schváliť skôr, alebo fakty toho, že my máme vlastne 4 žiadosti na ETF kontrakty, konkrétne dve, ktoré by mali byť rozhodnuté v septembri a ďalšie dve začiatkom nového roka. Čiže opäť sa nám tu vytvára tá krásna vlnka, kedy vlastne minulý rok pri pozitívnych správach, respektíve negatívnych správach, sa dumpoval Bitcoin, pretože údajne Bitcoin ide skončiť, pretože zastavil sa trading voči čínskemu jenu. Teraz sa vnímam ako buy the rumors, sell the news, budú sa nakupovať povery na ETF-ko do septembra a Bitcoin bude zvyšovať svoju dominanciu. A samozrejme, potom aj v novom roku to tak vychádza. Začiatkom nového roka malo byť ďalšie vlastne, že dosť na ETF-ko, hej. Či to bude vlastne, v akomkoľvek poradí to bude schválené, ja myslím si, že ETF-ko v tomto roku budeme mať. Čiže to by znamenalo, že budeme mať už v septembri. Samozrejme, predbieham udalosti, sú to len moje špekulácie, ale tie špekulácie sú dosť silné na to, aby ten trh asi vedel povedať, že OK, proste ideme up. Áno, ale čo vlastne znamená ETF-ko, aby ste chápali, hej?
To není proste len to, že sa vytvorí nejaký kontrakt, že nejaká CBO, hej, alebo možno, že aj CME proste bude mať, alebo Gemini bude mať proste ETF kontrakty. To znamená, že keď spustia sa ETF kontrakty, tak budú sprístupné tzv. Bloomberg terminály. Hej. Bloomberg je tiež jedna, môžeme povedať len v krátkosti, že to je jedna z veľkých stránok. Neviem teda, čo má na starosti Bloomberg, je tu tiež nejaká spoločnosť a má veľký vplyv na internete v rámci burzových noviniek. Hej. Bloomberg má svoje vlastné terminály. Terminály sú teda doslova počítače, ktoré sú prispôsobené na trading obrovských objemov. ETF kontrakty sú kontrakty, ktoré sledujú cenu nejakého aktíva. Čiže Bloomberg terminál, ako náhle sa spustia ETF kontrakty, to nebude vlastne len tradovanie na jednej burze, ale na možnosť tradovať z ktorejkoľvek burzy, z ktoréhokoľvek miesta alebo dokonca spoza vašej domácnosti. Pretože Bloomberg terminály sú prepožičateľné pre každého, hej, si to môže tradovať proste profi trader aj doma, ktorý možnosť teraz napríklad nemal, mohol byť inštitúciálny, mohol niekomu spravovať portfólio, nejakému hedžovému fandu a v podstate na základe ETF-ka akéhokoľvek bude môcť tradovať ktokoľvek, doslova keď to môžeme takto skrátiť. No, vidím tu nejaké spravičky, že Tether zmizol z CoinMarketCap, tak toto si chcem rýchlo pozrieť, že čo to vlastne znamená. Ale v každom prípade vidím teraz proste BTC, že sa tu chystá obrovská raketka hore, keď vidíte sviečky na 30 minútovkách. Ale to pomaličky štverá. Vytvorilo sa to z môjho vlastného pomyselného kanálu, hej. Je to môj, ja si tiež rád občas čarbem. Tak som si načarbal som si takýto kanál. Ono to z neho vyliezlo to vlastne aj tu. A je to znova naspäť. A je to znova naspäť dneska, kedy vlastne vyšli správy o tom cloudovom riešení od Microsoftu. A Tether zmizol z CoinMarketCap. OK, to je celkom zaujímavé, prečo zmizol z CoinMarketCap. Tak som zvedavý, čo sa bude diať. Zaujímavá informácia. Rudolf Bohuslav, prosím ťa, odkiaľ... Akým spôsobom si sa o tom dozvedel? Hľadal si zámerne Tether alebo máš nejaké informácie, o ktorých by som ja mal vedieť? Aha, no tak to by asi nejaká... Je tam výčeň, je tam už navet. Len tam predpokladám prebehla údržba, hej? Áno. Robia asi údržbu, takže vidím, že prvé prebehol upgrade z výčeň na vet a nie sú tam žiadne dáta, hej? Čiže tam samozrejme swap tých tokenov, ono to bolo... On už vlastne prebiehol ten token swap a stále tam bola cena s pôvodným supply, hej. Takže predpokladám, že sa robí asi údržba. Ale pokiaľ máte nejakú správu o Tether, tak chcem vedieť, že čo sa deje. Nemyslím si, že nič vážne, lebo to je len delistovanie do CMC. No, myslím si, dobrá otázka, o ktorej som tiež to hovoril, ako sa budú správať alty. Myslím, že alty pôjdu vlastne nie, že nižšie. Minimálne nižšie pôjdu v rámci BTC hodnoty. Ale samozrejme to platí za predpokladu, že moja teória je správna, hej. Dneska sme mali napríklad pumpu sme mali na IOTu, pretože bol spustený XY Hub, hej, teda je implementácia pre ktorúkoľvek burzu, čiže IOTa bude tradovateľ na hoci ktorej burze. Takisto je tradovateľná teraz na Upbit, hej. Ale tá pumpička, čo tam bola, tak to bolo doslova odraz z dna a teraz tam niekde stojíme, hej, čiže followujeme Bitcoin, ťažko povedať. Ja si myslím, že ešte veľa altov sa potlačí smerom dole voči Bitcoinu, hej. VeChain, čo robí teraz? Ja som VeChain vytredoval jak pán. Na to som úplne hrdý. Som predával niekde na 300 satoshi a už to tradujem, ty kokso, ten VeChain sa traduje úplne jak víno. Takže VeChain možno, že už dal svoje dno, ale pokiaľ ten Bitcoin fakt uderí, tak to môže ísť ďaleko nižšie, hej. Pretože my sme teraz, myslím, že v dolárovej hodnote na 1,50 kľudne môžeme ísť na ten dolárik. Ale opäť špekulujem, hej, že tam asi treba nejaký ten pohyb smerom nahor. Tá sviečka na 4 hodinách, keď sa na to pozrieme, hej, samozrejme nemáme celistvé dáta, lebo to sú dáta z po token swapu, hej, čiže
Tu na niekde som seloval, nakupoval, seloval a celkom fajn som vyseloval VeChain. V podstate už trojnásobil som si tokeny. Takže tak, hovorím, auty asi pôjdu nižšie, hej, ale čakám, teraz sú kľúčové proste hodiny, hej. Nemôžem teraz proste povedať, že to tak bude a to tak bude, treba to sledovať a nepredbiehať udalosti. Dneska sa mi, akože hovorím, že som si zdrojnásobil výčeň, na druhej strane sa mi pomstil sa mi Tezos a ten uteká, akože úplne na jednotku mi uteká dopreč, že som predal úplne dno. Dal momentálne ako zachovávam kľud, hej, pokiaľ to bude sa v tomu teóriou správne, tak ešte budem môcť nakúpiť minimálne za tú cenu, kde som to predal. A čo mi tu ešte chýba? Hovorili sme o ETF kontrakty. Takže ešte raz, 4 ETF kontrakty. September 2, február 2019, ďalšie 2. Ethereum, swap kontrakty na BitMEXe s 50-kou leverage. Bloomberg terminály, teda počítače univerzálne na tradovanie ETF kontraktov. No a Microsoft cloudová platforma pre tradovanie Bitcoinu. No a spolu s tým sa objavila aj správa, že Bitcoin by mohol hypoteticky, samozrejme, hypoteticky takéto články, môžeme úplne maximálne akože brať na ľahkú váhu, ale to zaujímavé, že o takomto niečom sa píše, že Bitcoin by mohol nahradiť peniaze ako také v Amerike, teda hovoríme o doláre, ak by dosiahol hodnotu 213 tisíc dolárov. Hej. Čo však myslím, že nie je úplne pravda, musel by sa dostať na väčšiu hodnotu, možno, že sa hovorí o také pomyselnej hranici, ktorá by mohla byť stabilná, hej, ale samozrejme sú tam predpoklady technického charakteru, myslím technického, akože softverového charakteru, ktoré musí byť naplnené, aby sme sa mohli baviť o mene, ktorá je proste likviditná a ktorá v podstate je rýchla, hej, pretože Bitcoin je pomalý. Takže tak. No, ale mám vás tu 63 ľudí. By the way, včera sme mali perfektný stream s Ethereum. Chalani podali brutálny výkon. Odpovedali na všetky otázky. A veľa to vás si to užilo, takže bežte si pozrieť stream s Ethereum a tí, čo ste neinvestovali, pretože je stále zaujímavý projekt. A tí chalani makajú, tí chalani proste idú proti prúdu a robia veci úplne perfektne, aj keď sa niekomu nepáči, že ten mainstream sa posunul, tak to proste dáva to význam. OK. Dobre, ľudia, sú nejaké otázky? Fakt si myslím, že proste ten Bitcoin a tá dominancia bude stúpať aspoň na nejakých 60% a potom sa vlastne uvidí čo ďalej. Myslím, že altcoin party sa odkladá na koniec roka, ale určite tam bude nejaké medziobdobie. Verím tomu, že to bude obdobie práve niekedy, keď možno, že dostaneme sa na tých 10 tisíc, alebo proste ETF-ko bude realitou a my tam posunieme to trošku hore na Bitcoin ešte, získame nejakú stabilitu, napumpujú sa všetky alty, budeme znova down a no uvidíme, už špekulujem moc dopredu. Fúha, dal som sa zapotil pri tom. Dobre páni, tak povedal som všetko, čo som chcel a verím tomu v súčasnosti, že Bitcoin proste bude získavať svoju dominanciu, že alty budú oslabovať. By the way, pripojte sa do našej skupiny na Telegrame, ten odkaz nájdete na prechádzajúcom streame alebo už vlastne na mojich YouTube-ových streamoch, je tam odkaz do Telegramu, tá skupina je privátna, nechcem, aby tam chodil hocikto, ale je zdarma, samozrejme ide len o to, aby som s vami vedel komunikovať, pretože ten Facebook je mŕtvý a chcem proste od vás mať pán trošku bližšie a tak ďalej, aby ste proste vedeli, čo sa deje. Okidok, pekný piatok, majte sa ľudia, čus bus.